októbri navštívil Írsko arcibiskup monsignor Róbert Bezák. Spolu s ním prihodil do Írska aj nový slovenský kňaz Eugen Rybanský. Bol som 6 rokov v zahraničí, z toho som bol 3 roky v Spojených štátoch a 3 roky v Kanade. Program pracovnej návštevy začal na veľvyslanectve Slovenskej republiky v Dubline, kde sa s pánom arcibiskupom Róbertom Bezákom a novým kňazom Eugenom Rybanským stretol pán veľvyslanec Roman Bužek, dublinský arcibiskup Dermot Martin a niektorí krajania. Eugena Rybanského sme sa opýtali, ako vníma komunitu v Írsku na základe krátkej skúsenosti, ktorú s Írskom má. V Spojených štátoch alebo v Kanade je pomerne veľká väčšina tej staršej generácie, respektíve emigrácie, ktorá odišla zo Slovenska, a tu na Írsku je vo svojej podstate len mladá komunita. Takže je to, povedal by som, rozdiel generačný. Na tému nového kňaza sa vyjadril aj pán veľvyslanec Roman Bužek. Ja myslím, že je to veľmi dobrá správa nielen pre kresťanskú komunitu, ale celkovo aj pre slovenskú krajanskú komunitu v Írsku. Po poklese počtu krajanov, ku ktorému došlo pred 2-3 rokmi, krátko po vypuknutí krízy, začínajú ľudia späť do Írska vracať, prichádzajú noví ľudia. Tak predpokladám, že v horizonte niekoľkých 4, 5, 6 rokov bude veľmi naliehavá potreba pokračovať v tejto činnosti. Arcibiskup Róbert Bezák už v Írsku raz bol, preto sme sa ho opýtali, na čo sa tešil najviac a čo sa mu na Írsku páči. Som hovoril o Írsku, myslím, že taká zelená krajina, a pre mňa teda vidieť tú trávičku, takú jemnúčku, v tom mrholení naozaj ostáva taká milá. A potom tiež tá pripomienka Írov, írskych ľudí, ktorí sa zdá, že v histórii vychádzajú ako ľudia takí tvrdí, ale aj takí priami, ktorí hľadali to svoje šťastie a veľa ich odišlo do sveta. Takže Írsko bolo pre mňa naozaj takým ostrovom, na ktorom som mohol vidieť aj tú krásu prírody, ale aj tú náročnosť toho života tu. A teším sa tiež z toho, ako sa aj buduje tá slovenská prítomnosť v Írsku, koľko mladých, šikovných ľudí tiež tu je. Vôbec to prostredie, ktoré nám tak nejako otvorilo svoju náruč a my sme ho vedeli využiť a sme tu prítomní, takže ja sa teším z toho. Pokoj tomuto domu i všetkým, čo v ňom prebývate. Sme veľmi radi, že si pán arcibiskup našiel čas a vysvetil nám Slovakia Island House. Si Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Zostaňte tu v mene Božom. Eugen Rybanský prezradil, či sa teší na novú misiu v Írsku. Áno, je to nová výzva, s ktorou som sa ešte nestretol. Poprvé, pretože som doposiaľ nemal skúsenosti s európskou pastoráciou, lebo ako vidím, je veľký rozdiel medzi americkou a európskou pastoráciou. To je jeden dôvod. No a druhý dôvod je ten, že je tu nová výzva osloviť mladých ľudí. Arcibiskup Róbert Bezák, ktorý má na starosti aj pastoráciu Slovákov žijúcich v zahraničí, má pre Slovákov v Írsku takéto posolstvo. To zásadné, čo si ľudia majú priniesť a čím aj Slováci ďalej majú žiť, mali si hlboko v srdci, aj vo svojom mysli, aby kus krásy toho slovenského života, tie emócie, aj tie radosti priniesli a obohatili tým aj ten okolitý svet. A to sa nám zdá, asi sa aj darí. Návšteva arcibiskupa Bezáka pokračovala stretnutím s kresťanskou komunitou, slávnostnou svetou omšou a vyvrcholila na osobnom stretnutí s dublinským arcibiskupom.